Predsedníctvo strany Hlas dnes na návrh predsedu strany Petra Pellegriniho jednomyselne odporúčilo snemu zvoliť za nového predsedu súčasného generálneho manažéra strany Matúša Šutaja Eštoka. Zároveň navrhne doplniť vedenie strany o 5. podpredsedu, za ktorého odporúčilo člena predsedníctva Hlasu a ministra školstva Tomáša Drukera. Atentát na predsedu vlády považuje predsedníctvo Hlasu za atentát na demokraciu, po ktorom Slovensko nevyhnutne potrebuje zmiernenie napätia v spoločnosti a skončenie vedomého šírenia nenávisti. Hlas v tomto ťažkom období ostáva stabilizujúcou politickou silou na Slovensku a stabilným členom vládnej koalície. Hlas od svojho vzniku odmieta nenávistnú konfrontáciu a bude naďalej svojou politikou prispievať k upokojeniu spoločnosti. Predsedníctvo Hlasu zároveň potvrdilo, že na základe výsledkov parlamentných volieb a z nich vyplývajúcej koaličnej zmluvy nesie strana zodpovednosť za obsadenie funkcie predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Na tento post predsedníctvo jednomyselne podporuje podpredsedu Hlasu a ministra investícií Richarda Rašiho. Na sneme strany 1. júna v Košiciach sa novozvolený prezident Peter Pellegrini vzdá postu predsedu Hlasu. Snem zvolí nového predsedu na základe stanov. Peter Pellegrini tohto roku oznámil, že ak úspeje vo voľbách prezidenta Slovenskej republiky, vzdá sa funkcie predsedu Hlasu a pozastaví si svoje členstvo v strane. Žiaden zákon nebráni členstvu prezidenta republiky v politickej strane, politická tradícia v Slovenskej republike však vyžaduje, aby svoju nadstraníckosť hlava štátu deklarovala odpútaním sa od dovtedajších stranických záväzkov. Preto sa v súlade so svojím sľubom vzdám na sneme Hlasu funkcie predsedu strany. Predsedníctvu som dnes predložil môj návrh, aby snemu odporučilo zvoliť za nového predsedu Hlasu doterajšieho generálneho manažéra strany a ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. V týchto ťažkých časoch strana potrebuje energiu a odhodlanie, ktorý Matúš pre mnohých zosobňuje. Zároveň som však presvedčený, že Hlas je predovšetkým skvelým tímom odborníkov i priateľov so spoločnou víziou modernej sociálnej demokracie, ktorej hlavným cieľom je pracovať pre ľudí. Som si istý, že ako takýto tím bude Hlas pôsobiť aj po mojom odchode a nový predseda spolu s podpredsedami budú úzko spolupracovať na pozitívnej politickej vízii pre Slovensko s konkrétnymi výsledkami, uviedol Peter Pellegrini.